pani učiteľka vždy príde s nejakým nápadom. Naposledy, keď sme sa hrali na remeselníkov, ju napadlo, že sa pôjdeme pozrieť, kto čo robí. Na obecnom úrade nám odpovedal pán starosta. Čo musíte vedieť, aby ste mohli vykonávať toto povolanie? Musím sledovať zákony. Vy ste chceli byť, keď ste boli malí? Ja som chcel byť námorníkom. Aký bol váš najobľúbenejší predmet? Zemepis, dejepis, no a matematika. Na pošte bolo veľmi rušno. Od tety sa za priehradkou sme sa dozvedeli, že musí vedieť pracovať s ľuďmi, s peniazmi, s poukážkami. Vyspovedali sme aj tety kuchárky v školskej jedálni. Dobrý deň, my sme novinári a fotoreportéri z prvej A. Čo najradšej varíte? Aké je vaše obľúbené jedlo? Čo jedia najradšej žiaci? Vymenili by ste si svoje povolanie? Opýtali sme sa pani riaditeľky. Čo máte rada na svojom povolaní? Deti mám najradšej na svojom povolaní. Čím ste chceli byť, keď ste boli malá? Skoro som bola zubárka. Máte radi zubárov? A pani učiteľku máte radšej ako zubára, pravda? Automechanik pracuje v dielni. Opravuje pokázané auta. Nastavuje motory. Povolanie novinára sme si vyskúšali na vlastnej koži. Mňa to celkom bavilo. A ty by si čím chcela byť? No predsa učiteľkou. Naša pani učiteľka to nemá s nami ľahké, ale robíme jej veľkú radosť. Má najkrajšie povolanie.